čo sa deje? Pozri, čo som našiel. Ach, tie závislosti. Dve cigarety? Už sa cigarety. Veď tam nie je heroín. Sú v každej rodine. Náš 14-ročný syn sa omamuje nikotínom a ty s tým súhlasíš? Ako ich zvládať? Čo má byť toto? Sledujte nový seriál Cigareta je droga. Naši. Prvá pomoc pre rodičov. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.